A už ako dôchodca som vedel, že čo ma čaká a tešil som sa na to. V podstate takým mojim snom bolo dožiť sa dôchodku mladý a zdravý. A Pán Boh mi to doprial. Dožil som sa toho mladý a zdravý a mal som aj takú predstavu, čo presne budem robiť. Pripravoval som sa na to, tešil som sa na to. No a potom prišla konferencia, no a tam to bolo najťažšie pre mňa, také najťažšie chvíle boli pre mňa, keď som vlastne mal prijať vieru, že Pán Boh má so mnou iný plán, než mi dovtedy dával 100% poznať. Ja som bol 100% istý, že viem, aká je Božia vôľa pre mňa v mojom živote ďalej. A zrazu sa to malo minúty na minúty pomaly zmeniť a ja som mal vierou prijať, že Pán Boh má so mnou iný plán. Tak toto bolo pre mňa najťažšie, ako v tom okamžiku prijať. Ale keďže mal som určité podmienky, ktoré som v tej rýchlosti Pánu Bohu dal, Pán Boh to všetko splnil, tak na konci som kapituloval a tak som si v duši povedal, keď už to končilo všetko, že či len dobre, budeme brať ruky Hospodinovej. A hovorím, Pane, toľko si pre mňa toho spravil, toľko si mi v živote dal, tak to je maličkosť, čo chceš odo mňa teraz. A keď som povedal, napríklad s manželkou sme ako mali, je ujasnené, že nikdy viac do Bratislavy a nikdy do administratívy. To sme mali úplne jasné takéto veci. A zrazu sa malo jedno aj druhé zosypať, tak to muselo byť naozaj veľmi silne vierou zobraté, že to je od Pána. No a po skončení potom za krátko aj tej konferencie, keď už som si to utriasol, tak mal som jasno, že to Pán Boh zmenil. Vedel som, že čo Pán Boh odo mňa chce, aj ako to mám dosiahnuť. A vedel som, že pre mňa život už nemá iný zmysel, len toto naplniť a pretožiť. To bol dôvod, pre ktorý som zajatrovejšie s manželkou do Bratislavy. A takto aj stojíme a za tým nejako cieľom, ktorý Pán nám dal, to vizionujeme. Ty si to povedal tak dramaticky, že si kapituloval. To znamená, že tá situácia niečo, čo človeka potlačí a vonkajšie okolnosti a si povie, že nič iného nemôžem, a už nič iného neostáva a zúfalo to bejo. Pekná otázka. Niekedy áno. Niekedy áno, kvôli našim ja. Ano, niekedy je Pán Boh prinútený naozaj, ako nám tie udalosti tak zdramatizovať, že musíme kapitulovať. Pretože už nie sme citliví na ďaleko jemnejší jeho hlas. Ano, už potom potrebujeme nejaký preplesk zvonku, aby sme rozumeli, čo chce. Takže niekedy to tak je. Dobre, ty si povedal, že to bol rok. Ja skúsi predstaviť to čisto hypoteticky, že teraz je to zasadanie, to výboru alebo navrhovacieho výboru. To isté príde teraz. Tvoje rozhodnutie by bolo také isté? Tento rok? A teraz? Dneska? Svoje rozhodnutie? Keď by som mal tie dôkazy, to zase by som takto hovoril, že na tebe boli dôležité dve veci. Vždy, keď dochádzalo k nejakej radikálnej zmene alebo rozhodnutiu, tak som potreboval mať od Pána odpoveď na dve otázky. Budem tam, kde ma Pán Boh chce mať a budem robiť to, čo Pán Boh chce, aby som robil. A pokiaľ som nemal ako 100% istotu na tieto dve otázky, tak som nespravil to rozhodnutie. Nespravil. Vždy by Pán Boh dal odpoveď na tieto otázky a vždy sa to rodilo ťažko a trochu ináč. Proste na to neexistuje šablóna. Vždy je to ťažký zápas s neistotou, s takou vnútornou proste bolestou až, ale Pán Boh vždy odpovie, keď človek je schopný ísť na dno a povedať, Pane, nič iné nechce len byť tam, kde ma ty chceš mať a robiť to, čo ty chceš, tak Pán Boh splní to, čo hovorí, že kto hľadá, nájde, kto prosí, berie. Klope tomu sa odpovie. A to sa stáva na tej konferencii. Takže keby sa to teraz niečo také stalo, zase by som len klopal, prosil a hľadal. Taká sa hlasí, že mám to ešte tu za to. Darujete mi milovaných 5 minút? 6. 6. Ale nie prorocké. Ja mám to tak
dovolíte, však sme jedna rodina, tak ja neviem, ani musím, ďakujem. Ja vám poviem tak, ako som to, alebo trošku detailnejšie, lebo vám už to tak, ako že frázovite, tak. On totiž bol zvolený do pracovnej komisie a povedal si, premodlil si a hovorí, že ešte čo pre cirkev urobím, tak to bude vízia, ktorú cirkev ako príjme. Tak si naštudoval vlastne všetky oddelenia a vyšlo mu to, že najslabšia stránka cirkvi sú vzťahy. A preto formuloval tú víziu cirkvi, poradil sa aj s ostatnými, čiže hej. A on išiel už teda tú nedeľu, kedy mali prebehnúť voľby tak, že ráno skoro vstával a stojí pred skriňou a hovorí, Kati, čo si mám uviecť? Všetci budú v oblekoch, ja už nemusím. Povedať si také malice sa kváli. Som sa modlil, sme sa pomodlili a rozlúčili. Asi o 6. večer mi zvoní telefón a Bož hovorí, Kati, súhlasila by si, keby ma navrhli za kandidáta na predsedu cirkvi? A ja hovorím, že áno, však pán Boh ukáže, si Boží muž, ak pán Boh ešte neumrel, že hovorím áno. A ďalej som si upratovala a robila to. Asi za hodinu zvoní mobil. Na displeji Evina Dubaj, máme celú Dubaj. Hovorím si, čo sa zase deje, lebo väčšinou volá, že modlíte sa, alebo čo. A mami, tatino je predseda cirkvi, prosím. Hovorím, ja neviem, išiel na konferenciu. A začala čosi splietať, že na Facebooku Filip Šoš, žlté kartičky, vidíte obľúbenú farbu mojho manžela, od vtedy, to sa smiem. Skončili sme s Evou, do 20 minút, Katka bola, mami, taký majú predseda cirkvi, ja hovorím, ja neviem. Tu začneme znovu chodiť do zboru, hovorím, do toho, čo vy založíte. Pretože deťom sme hovorili, keď kritizovali niečo, tak sme hovorili, dobre, pán Ježiš nám nevzal zmysel pre realitu, budem končiť, ale aby sme neboli falošní bratia, to znamená, zostávame napriek všetkému, čo vidíme a chceme dať iný vzor. Čiže našim krédom je 90. žalm, že nech sa na tvojimi služobníkmi vidí tvoje dielo, Pane. Preto nás teší to, že no, keď sa Boh už vrátil, a ešte tak, keď už malo prísť ku konkrétnemu hlasovaniu a odhlasovali, tak brat Pavlík, ktorý to viedol, hovorí, že alebo už tam hovorí, že bratia, mňa nevyškrtnite, ja som dôchodca. Čiže on vôbec neprichádzal do úvahy. Takže bodovali anonymne kazateľov, ktorí tam boli zastúpení zborov a potom sa vyselektovali tí adepti, ktorí teda nedostali počet hlasov a nakoniec teda akože Boží sa pýtal, že no počúvaj, ale čo by sa malo stať, aby si nebol tak istý, že pán Boh nezmenil tú vôľu. A hovorí, no museli by sa stať tri veci. Vy ste sa museli na mňa zhodnúť ako pracovná komisia. Katka by musela súhlasiť, byť naše 9. sťahovanie. Bratislava nikdy a administratíva nikdy. A plénum by ma muselo odhlasovať. By sa to muselo takto zhodnúť. Takže všetko sa stalo. Ale keď ho ešte schválili, tak vtedy brat Pavlík hovorí, že ak má niekto nejakú pripomienku vážnu, takže nech povie, no a domyslíte, bol 7 statoční, tak bol 1 statočný a postavil sa náš Bohuž. Bol delegát za Trenčiansky zbor. Že bratia, nebláznite. Dôchodok. Babička, 86. Bohuž to bolo krajšie. Hej, nejak, že proste ako... Čak Milan, kde si tam bol? Takže, ale môžem vám, ja budem skončiť. Boh sa vrátil asi o 4. nad ránom, aj s Levockými, alebo tak nejak dlho ste rokovali. No ale takto zroneného som už dávno nevidela. My sme boli asi 3 dní v chrípke. My sme sa aj smiali, aj plakali, aj, že to čo je? A potom sme si uvedomili jednu vec, že Božie slovo je strašne aktuálne. My už sme si pripadali taký ako Mojžiš, 80-ročný, sedí nad takou vychladnutou pahrebou, píska si na píšťalke a možno premýšľala, že no ja už ten ovčiarsky podnik dám tým mojim synom, už mám 80, hej, pomaly sa chystám do hrobu. On to povedal, no hej, a ideš. Takže to, čo Boh už roky kázal a burácal, tam Boh má zmysel prehmúrať, ja teraz poď a teraz to ukáž. Takže to, čo nás teší, je to, že tam nebolo žiadne rodinkárstvo, žiadna cirkevná manipulácia, nič. A to nám dáva silu stáť vieru.
Preto my chceme naozaj byť tí, cez ktorých vlastne prechádza tá Božia milosť. A majte nás tak radi, keď sa vám niečo nebude páčiť, zavolajte, prídite a tak, pretože sme jedni z vás. A preto stojíme vierou. Dobre, ďaká, keď si tu na, skúsim ešte takto vec. Ja by som len doma môžem spáť. Lebo to je horšie, ako s tebou spustiť o tú Malachovskú. Vtedy som prežíval takto dvakrát v živote som prežíval veľmi ťažké obdobie, čo sa týkalo duchovného rozhodovania. Prvýkrát to bolo, keď som sa rozhodoval, že oznámim všetkým v celej rodine, že som sa rozhodol pre Pána Boha. Manželke, rodičom, svokrovcom, proste všetci sa dostali, že som veriaci aj v práci. A vedel som, že to bude obrovské riziko, že môžem prísť o ženom, o synom, že môžem prísť o rodičov, o vysokú školu, o zamestnanie. A to bolo veľmi reálne v tom 75. roku. A prežíval som taký ťažký boj a na modlitbe a musel som proste sa rozhodnúť buď, alebo vedel som, že v určitom dátume to muselo byť. To bolo fyzicky ťažké pre mňa. Fyzicky, psychicky ťažké sa rozhodnúť. Spravil som to, prežil som to. A zaujímavé, že na tej konferencii som pocitoval presne rovnaké pocity, keď som mal spraviť takéto rozhodnutie. Ako keby som o niečo prichádzal, niečo, čo som mal vysnené, niečo, po čom som túžil. Pretože ten môj, aby ste rozhodli, ten môj dôchodok nebol dôchodok, akože idem na dôchodok. Ja som ešte mal mať na Únii oddelenie zdravia, ako vedúci oddelenie zdravia pri Únii. Som člen výboru výživy pri generálnej konferencii. Mal som na starosti života zdravia na Slovensku. Ale toto všetko ešte na dôchodku som si mal robiť také pohodičky. No? Venovať sa. Máme 85 ročná, že tam máme sami a vnúk a proste majetok, o ktorej treba sa starať. Potom decka, jedni sú vedú nás Jakom v Dubaji, Peťo v Indonézii, Katka v Bratislave, tak vnúčence už. Tomu sa budeme venovať. Ja som sa tešil, že si budem malovať, že si budem piecť. A kúpil tak si formičky, môj manžel strašne rád pečie a robí aj nepečené veci, takže my máme nakúpených formičiek, čo sa sme tu zabavili. Takže ako ja som už bol pripravený na službu v dôchodku, takú dobrú službu, ako budem si slúžiť. Ale už nebudem mať zbojené na starstvo. Všetci tri zbojí sa budem do nich starať. A zrazu som o toto mal prísť. Že vôbec sa nebudem o to moje vysnené starať a že nebudem mať len tri zbojené na starosti, ale 643 alebo koľko. Proste ťažko sa mi s tým ako zžívalo. Fyzicky ťažko som cítil, že to bude také rozhodnutie bolestivé. Ale to, čo som povedal, tak to rozhodol. Že ako, musel som pred sebou sa priznať, že nemiloval som natoľko ani tú cirkev, ani členov, nikoho, kvôli komu som to bol ochotný spraviť, len kvôli Pánovi. A som to tak povedal. No, ale takže, to znie tak drsno. Ale taký som. A nemilujte ho. No. Ja som si takto taká, že si tu na ešte povedať, čo to znamená pre teba, ako pre manželku, pre združenia, o tom roku. Čo to znamená skutočnosti pre teba, že si... Ešte dve vety, Milanko. Asi v 90. roku, keď sme pôsobili, tak náhle sme bývali, alebo už robil na združení, ale on povedal, my chceme ísť do terénu, my sme amnestovaní pohania, my chceme proste byť v teréne, tak sa vzdal akože tajomníka. A sestra Kabová, stará sestra Kabová má cez 90 rokov, už zomrela, hej, tak no to je jedno. Tak ho objala a ona mu gratulovala, že keď odchádza akože zo združenia. Viete, niektorí členovia to chápu, že funkcia je kariéra. A ona mu s takým úprimným, že bratke, ja ti prajem, aby si raz bol predseda. A ona taká malinká štuplučka, bohužiaľ, tak objala, hovorí, sestra, nevieš, čo mi želáš. Takže, no čo to pre mňa znamená, moje zlatý, vrátim sa sem. Ja sa cítim ako ďalej tak, jak predtým. Ja som závislá na Pánovi. Ja som jak trolebus, ja musím mať tie klacky, viery hore na najvyššom vedení.
Dostala som aj SMS-ku, že som prvá dáma Slovenského atletizmu. No to čo? Dobre myslené, ale nie, skôr vnímam tak, že chcela by som byť prototypom toho, čo apoštol Pavel píše v Timoteovi v 1. kapitole a hovorí, na mne samotno Pán Boh dokázal svoju milosť. Ja som jednoduchý človek a Pán Boh nás zložil, ja to vnímam tak, ako keď máte modný časopis a je tam vložený tester nejakého krémiku, môžete si to otrhnúť, vyskúšať. Že Pán Boh ma vložil a vložil nás, aby sme boli testerom toho, že Pán Boh je živý a že pretvára ľudí. Chcem byť takto na ňom závislá, aby naozaj ľudia videli, že to aj u mňa funguje. A učím sa milovať túto cirkev, ja som do nej nestupovala ako do KSČ. Mňa si Pán Ježiš získal, ale v dôsledku mňa ako vypec si vyženil príbuzenstvo, možno tam bola všelijaká teta, neviem kto. Ale neoslabilo to tvoju lásku k nevesti. Čiže ja si vážim cirkev, identifikujem sa s ním ako ľudí, ktorí hovoria napísané, ja Pán Ježiš je prototyp, kde sa ktorého nemenuje. Dobre, keď si mala povedať oči Bohušovi, čo si myslíš, že o čom ťa najviac potrebuje? Potrebuje ma ako prstu, pretože môj manžel je cholerik. A môj manžel je človek, ktorý niekedy zabudne žiť, lebo veľa pracuje. A vtedy mu ja nastavujem, my sme, ideme na volejbal, alebo proste športujeme, máme priateľov, takže niekedy mu musím povedať, že stop. A teda, čo si urobil pre svoje zdravie, alebo treba vypnúť a tak, pretože vy muži robíte len jednu vec, vy pracujete, alebo milujete, alebo niečo. A keď pracujete, tak proste pracujete. Ja si myslím, že ma tak potrebuje, že napríklad dneska my sme mohli prísť autom, ale on dva dní bol nachladnutý. Ja som povedala, počúvaj, dobre, keď to nezoberieš odo mňa, ja mám rada žarty, tak to zober tak, že netužím byčíkovná mladá vdova, takže ideme vlakom, my to máme zadarmo, ušetríme cirkvi peniaze, takže sme vstávali vlastne pred piatou a hovoríme, ideme do Martina pekne vláčikom, najprv trošku vnútralno, ale potom si to tak vzdal. Takže my si to takto užívame, si myslím, že ma potrebuje tak ako odporu. A tým, že stále prednášame, my chceme aktívne stárnuť. A nám je to jedno, či budeme ako zamestnaní, ja nie som zamestnaní cirkvi. Ja teda stále sa angažujem 25 rokov v tom neziskovom sektore. Jeden náš docent navyše povedal, že sú ľudia, ktorí majú prácu, oni majú zamestnanie, niektorí majú zamestnanie, nemajú prácu. Tak ja som bola tá prvá, že mala som prácu, nemala som zamestnanie. 18 rokov som bola doma priateľ a stále sme slúžili. Takže ja chcem takto naďalej byť a myslím si, že takto ma potrebuje, že my sme sa zaujímali odlišnostiami a teraz bude v júni 44 rokov, čo sme manželia a po troch veľmi dlhých manželských krízach sme pochopili, že naše odlišnosti nás majú obohacovať a nie od seba odputovať. Takže učíme sa spolu žívať, lebo ja budem zbytočne hovoriť o Božej láske a neurobím z Pána Boha trpazlíka, keď proste na to nebude fungovať. A nemám dar na herectvo, do mňa vidíte aj do chudej kozy, že proste si priznám, že teraz neviem, nerozumiem a tak, nechcem hrať. A v tomto sa asi s Božom dobre doplňujem. Keď si spomínal moju rodinu teda, ty si spomenul o to, že ktoré je veľmi milé, dobré,
niechybnieżnej lewą, co człowiek dostanie, hej. A teraz właśnie, no, wszystko to, że jest mimo, że no, Panie Boże, ja są wszyscy to żywi, że to wielki kule, to, że no, chcesz tam mać. Więc już to postanę rozumieć, ja bym prosił, hej. Vždy v takých situáciách je najťažšie získať tú istotu, na ktorú sa pýtaš. Ako sa človek dopracuje k tej istote, že teraz Pán Boh zmenil tú vôľu, no? A teraz je to iné. Ja som spomenul, že vždy som na tom trval, aby mi Pán Boh dal vedieť. A konkrétne, keď sa pýtaš, vždy sa to stalo iným spôsobom, keď som to stal, a teraz sa to stalo tiež úplne iným spôsobom. Teraz proste to prišlo do úvahy až vtedy, keď vlastne sme mali vrátené na stôl všetky naše návrhy ako menovací výbor. Ja som bol vyškrtnutý zo zoznamu hneď na začiatku. Na tvoje želanie. Na tvoje želanie. Ja som povedal, že volíme teraz predsedu zo 16, myslím, kandidátov a hovorím, tak hneď môžeme jedno meno vyškrtnúť. Že ktoré hovorí moje, lebo ja už viem, čo tá Boh so mnou plánuje do budúcnosti. Ja mám ako jasné v tom. Aj sa to stalo, vyškrtlo. Takže sme stále volili z tých 15. A až keď sa nám to vrátilo po 3 hodinách skoro, na spolu zase, tak vtedy sa niekto spýtal, že prečo ako ja som sa dal vyškrtnúť. Tak ja som odpovedal, že preto ja mám v tom jasno, že čo má, aký má Pán Boh so mnou plánuje. Takže dobre, a potom za chvíľu nás niekto sa spýtal, že či verí tomu, že Pán Boh môže zmeniť svoju vôľu, že či ma nemá iný plán, ako svoj názor, že to by mi asi mohlo stačiť. Takže toto boli tri také veci, a vždy som sa po každom kole som sa modlil, Pane, stiahni, ešte máš šancu to stiahnuť, kto mi tvoja vôľa, ešte to zruš. No a kapituloval som už až po tom treťom kole, kedy vyšlo aj jedno, aj druhé, aj tretie, tak už som tušil, že teda Pán Boh naozaj chce, aby tá vízia, za ktorú som sa 2 mesiace modlil, a Pán Boh nám ju dal, my sme sa na tej vízii zjednotili s tým prípravným týmom a konferencia ho hneď ako prvý bod prijala, tak také tušenie som mal, ja mám jednu modlitbu v tom mojej modlitebničku, čo sa každé ráno modlím. A tá modlitba znie, že Pane, správa súčasťou tvoje odpovede na moje modlitby. Až tam som si uvedomil to zrazu, jak nebezpečná to je modlitba. Že však ja som sa modlil o tú víziu a teraz mi Pán Boh hovorí, no tak ťa robím súčasťou toho naplnenia tej vízie, za ktoré som sa modlil. To mi tak všetko začalo do seba zapadať, až tak nepríjemne, že som cítil, že sa tomu nemôžem udraviť. A na konci potom, keď už proste to bolo, keď už to celé dopadlo, tak to som mňa dopadlo a som získal pokoj. Pokoj. A pre mňa vnútorný pokoj je vždy známkou toho, že sa tam priznal. Keď mám neistotu a rozdrásané vnútro, tak viem, že nemôžem robiť žiadne rozhodnutie, až keď príde taký pokoj. A viem, že aj tá, potom, keď som mal prestúpiť pred to plénu a povedať, tak prvé, čo som vyznal, bolo to, že dnes viem, ako sa cítil môj Ježiš, keď mu Pán Boh povedal, a šup naspäť do Egypta za faraónom. A pôjdeš tam. Čo prešlo mal proste? Som, že mal inú predstavu a iné sa stalo. Takže, ja vám sa snažím otvoriť nejaké to hlboké vnútro, čo som pocitoval a prežíval, že i keď sa to nedá celkom povedať, ale aspoň trošičku, takto som to prežíval, takto som to vierou potom prijal. Dobre. Ja si vnímam to, že máme nejakú diskusiu, a to bola akože debata a otázky spojená, ale si uvedomím to, že máme už tému nejako rozbehnutý, že pokiaľ by ste vy vnímali, že sa chcete niečo spýtať, aj to také aktuálne tejto téme, prosím vás, zdvihnite ruku a spravujte, takže môžete sa hneď asi pýtať. Keby som náhodou nevidel niekoho, tak zakrište radšej, akože to nepohodne, hej, čiže môžete sa pýtať už aj teraz. Dobre, skús povedať teraz nám ako ľuďom,
ktorí sú mimo vedenia cirkvi, čo je vlastne tvojou náplňou a obsahom ako predsedu slovenskej služby. Mnohí sa pýtali na čo to môže robiť teraz. Ale čo to odpovieš ty? No tak, samotná administratíva je spojená so službou, a tým, že som akoby na čele tej administratívy, tak mám akosi zodpovednosť za to, aby tá organizácia fungovala po každej stránke, aby to bolo funkčné a bolo to v súlade s zákonmi, v súlade s cirkevným poriadkom. Proste, aby to celé klapalo, to je jedna vec. Ale predovšetkým sa cítim akoby viazaný tou konferenciou a tým uznesením tej konferencie, a tou víziou, ktorú tá konferencia dala, že to vedenie cirkvi je zodpovedné za to, aby tá vízia sa zrealizovala, aby sme sa odniekali niekam brali. Takže to je prvá vec. Druhá vec, ktorú som si tak uvedomil, je, že potrebujeme zmeniť naozaj vzťahy cirkvi a mali by sme začať od seba. Modlil som sa o to a modlím sa o to, aby sme vytvorili aj medzi kazateľmi taký jednotný tým, aby sme boli ako kazatelia jedno, aby sa vytvorila taká pokojná, tvorivá atmosféra aj medzi kazateľmi, aby sa pravilo viac dôvery a viac pozbudzovania, pretože aj tí kazatelia zase musia vytvárať podobnú atmosféru na tých zboroch. Aby to bola tvorivá atmosféra, aby sme pochopili, čo je naše poslanie a že sa nesledujeme nejak tým úsič, ale skôr to vzbudzujeme a tak motivujeme. Takže to je druhý taký môj cieľ, vytvárať takú atmosféru, takú klinu motivačnú, inšpiračnú pre budúcnosť. A sledovať to naplnenie tej vízie. Tá praktická stránka veci z toho to je asi tak, že sme buď sme každý deň od rána, od tej, keď začíname od 8, tak sme od 8 do tej prípravy v kancelárii. Začíname hodinovou modlitebnou chvíľou každý deň, tí, ktorí tam sú, pretože sa modlíme každý deň za seba, za vás, za zbory, za kazateľov, za situácie, ktoré sa v zboroch vyskytujú. To máme ako pravidelne, keď sme tam. No a potom sú tie také praktické veci ako podpisovanie rôznych dokumentov, vybavovanie vecí nejakých podpisov na vzory. Proste stále, vždy je to dosť tej administratívy, keď sme tam. Takže niekedy je človek rád, že naozaj po tej piatej vypne. Niekedy to tak súrme není. Niekedy zase musíme na 2-3 dní padnúť, ideme do terénu, tam, takže zase práca počká. Takáto administratívna, no a viac je to spojené s takým, že človek si nemôže povedať, že je pánom svojho času, nejak tak, to nie. Ešte na to sa viažu povinnosti v Čechách, pomerne hodne v Prahe, teda na Uni, sú nejaké zodpovednosti. Tak, takáto administratívna starosť, to je. No sa spýpa, že jedna z vás je také nebezpečenstvo, a som si myslím. Čo sa dostane do nejakej rutiny, hej, že tu je rozhod, že tam sa pomodlíte, čas sa modlíte, potom ti, že na skori, tam kážeš, tam sa studiela, tam sa modlí. A niekedy to môže byť to, že človek skočí do takej rutiny, že už to bude ako o tom a že toto beží. A možno ten skôr znie, že čo robíš ty k tomu, aby si rozvíjal svoju spiritualitu a duchovno, aby ťa niektoré veci vyzvancovali. Ako to robíš konkrétne? Takto. Od určitej doby sa modlím, aby som sa nie modlil viac, ale aby som sa neprestával modliť. Aby mi pán Boh dal to milosť, že by som bol stále s ním spojený. A snažím sa teda, nie že mať zvláštne modlitebné chvíle, akože mám, keď stanem, ja mám svoj, keď stanem ráno skôr, tie hodiny a pol, dve hodiny pred tým ešte sa mi stanem, tak si mám vyložený ako stále hodinový modlitbu svoju, mám štúdium, čítam si a meditujem, takže to mám predtým, ak idem ráno skôr.
do roboty, tam dołu. Tam mamy zase rodzinę społeczną. Także to jest mój taki czas, ale modlić się rano, aby są stołnie i padł, aby są cały dzień, każdy ten przypad, każdy mail, każdy dopis, aby czokolwiek jako predyskutował z Panem Bohom, aby som sa neprestal modliť. To je. No a niekedy mi k tomu pomôžu moje pády, moje hriechy osobné, kedy sa vypnem proste a zrazu spravím, teraz nemám na mysli nejaké hriechy také, ako že by mi to, ale už samotný fakt, že vedním čas niečomu, čo som nemusel trebať viacerý, tak už mi to začína byť výčitkou svedomia a už viem, že Pán Ježiš asi by to inak spravil. Inak by sa nezapozeral na toto, alebo nerobil by toto. A vtedy musím zase vyznávať a ísť do kolena povedať, že som len mizerný biedný človek a idem ďalej proste. Takže ako pre mňa ten praktický život je v tom, že s ním sa snažím každý deň, každú hodinku stále žiť. No. Aj keď nie som sklamaný, že sa mi to celkom nedarí, lebo vidím, že Pán Boh mi pomáha a že ma dokáže obviňovať ešte aj z toho, čo kedysi by ma vôbec netrápilo. Takže ja to pokladám za také ako jeho požehnanie, že som citlivejší už na to, na čo som kedysi nebol citlivý. Čo som, nie, že vôbec som nepokladal za hriech pre vás. Dnes viem, že to je. A uvedomujem si, že Pán Ježiš bol tak strašne citlivý na niečo, na čo som ešte ja vôbec dneska není citlivý. Máme otázku spojená? Bych se chtěl zeptat, co se podařilo za ten rok z té víze už uplatnit, anebo tady na Slovensku třeba? No, ďakujem. Čo sa podarilo uplatniť? Ďaká Pánu Bohu, naozaj na združení sme kolektív, ktorý sledujeme tú víziu, ten cieľ. A v tomto sme jednotní, že chceme ísť tým smerom. A pripravili sme motivačno taký duchovný projekt Joel, nazvali sme to Joel. A tie kroky, ktoré sme spravili, boli do značnej miery akoby tými prvými krokmi pri naplnení vízie. Pretože prvý krok bol, keď sme si uvedomili, že musíme najskôr sa zjednotiť ako kazatelia. My sme ako kazatelia prežili jedno také veľmi požehnané, zaujímavé kazateľské s mnohými modlitbami a mnohými slzami. A mnohom nás to zjednotilo ako kazateľ. Mnohí hovorili, že to nezažili ešte. To bolo také priznanie od Ducha Svätého, veľmi silné. O dva týždne na to sme mali prvé stretnutie Joel. Zase všetci kazatelia na troch miestach sme boli rozdelení s členmi zborov. A teraz sme kladli dôraz na také tie malé dvojice skupinky osobného rastu, aby každý človek si v cirkvi našiel jednoho človeka, ktorému by dôveroval, s ktorým by bol na taký suchý zips, alebo on, aby sa stal takým človekom. Tak za to sme sa modlili a to bolo cieľom prvého stretnutia toho Joela. Aj to bolo také veľmi strašné, že členovia prežili veľmi podobné stretnutie ako my kazatelia. O dva mesiace na to sme mali druhé stretnutie Joel. Tam bol dôraz položený na budovanie skupiniek, ale zase nie takých, jak doteraz, ale takých duchového typu. A to je to, čo sa teraz učíme, čo budeme podporovať ďalej. A to tretie stretnutie bude už zamerané na službu von. To by malo byť v máji. A potom budeme mať v júli stretnutie, kde budú zase všetci dohromady plus noví. Dnes už je to vyše 300 ľudí. A stretneme sa celý týždeň, kde toto budeme ako už skôr tak hodnotiť, alebo ešte tak motivačne prežívať spoločne. Takže toto a po prázdninách potom chceme tieto myšlienky, ktoré sme takto naštartovali, začať realizovať po zboroch. To znamená, že celý zbor pôjde niekde na víkend a my pôjdeme s nimi a tamto budeme sa snažiť prežívať. Takže nám nie ide o školenie typu odovzdávaniu si informácií. Informácií už bolo dosť, ano? A dáme, ak treba informácie, tak dáme. Ale my potrebujeme proste prežiť dotyk Pána Boha, dotyk Ducha Svätého, ktorý nás začne meniť. A nie len jednu časť mozgu, aby nám informačným to naskakovalo, ale hlavne, aby nás to premienalo.
Takže to je to, na čem pracujeme a vidíme, že Pán Boh to za tento rok začal veľmi výrazne posúvať. Toma. Dobrý, sa hlasím. Dobre vyberá sa, keď je viacej fajn, ale keď nie je z nikoho, je to trošička taká nedobrá vizitka Slovenska. Čiže v tomto niečo robíte, aby bolo z čoho na o 3 roky vybrať z viacerých kandidátov. Aby sme nemuseli siahať, že ešte budeš mať druhú právu a ešte predstaviť. Dobre, ďakujem. Neviem, či sa... Či sa dá vôbec takto uvažovať, že si ideme pripravať predsedu, vieš? Jako, to je niečo, čo by bolo úplne ideálne, keby sme mohli jako si takto pripravovať ľudí. Napríklad z tých mladých, keby sme sa pýtali, kto chce byť predseda, tak tento problém nemáme. To si bude isté. Takže problém nebude v tom, že by nikto nechcel byť predseda. Možná, že problém je neschopnosti toho, kto je nás voliť, toho predsedu, čo chce byť predsedom. A do budúcnosti, aby bol niekto vodcom, tak ako, skrátka musí za ním niečo v živote byť. Áno? Vidieť. Nemôže to len chcieť byť. Áno? A, dnes viem, že treba sa v tom kazateľskom týme sa nechcú ľudia, ktorí by mohli vyrásť takto. Áno? Ale je to strašne závislé aj od ich jakoby duchovnej schopnosti to uchopiť a nechať sa tým Pánom Bohom použiť. Jako, ja som presvedčený, že málo komu sa to podarí, kto chce byť tým predsedom, aby nebolo. Niekedy mu to Pán Boh jako, dá zažiť. Na jeho smolu, áno. Ale väčšinou to asi tak nebýva, vieš. Keď sa ostatní celá cirkev modlí, aby niekto bol tak schopný manipulátor, že by to dokázal všetkých zmanipulovať, vieš. Ale skôr sa jedná o to, čo ty hovoríš, pripravde by bol kvalitný káver, z ktorého je vyberať. No a na to pracujeme práve tak, že chceme teraz, meníme aj systém vzdelávania kazateľov. Je to dosť vážna zmena, ktorá nastala v teologickom seminári. Boli to ťažké rozhodnutia, ale my sme ich spravili a povedali sme si, že chceme mať teologický seminár, aj budeme ho mať, ale nechceme klásť dôraz na to, na čo kladie dôraz akreditačná komisia. Nechceme za každú cenu musieť splniť predpoklady alebo podmienky akreditačnej komisie len na to, aby tí, ktorí končia, mali nejaký titul. Nám skutočne v cirkvi nie ide o titulisti, tých, ktorí odtiaľ vyjdú ako kazatelia. A z tohoto pohľadu sme zmenili aj celý systém. Takže napríklad teraz tento rok bude začínať nový vzdelávací systém kazateľov, ale už nebudeme brať tam 17-18 ročných chlapcov, proste nebude to dielné štúdium, ale budeme tam brať už, bude to diaľkové štúdium a budeme brať ľudí, ktorí sú schopní sa postarať v živote o seba, ktorí už trochu vedia, o čom je život, a je tam akási pravdepodobnosť, že budú mať teda schopnosť sa postarať aj o zbory, ano? Keď už sa o seba vedia postarať. Doteraz tie skúsenosti žiaľ také neboli. Mnohí absolventi nie že ani nenastúpili do práce, ale ani nevedeli, čo chcú, už po skončení, áno? Takže tomu by sme sa radi vyhli, aby už vychádzali zrelí muži, kazatelia, ktorí od samého začiatku vedeli o svojom povolaní, že ich takto Pán Boh smeruje a že by takto chceli slúžiť. Áno? Takže to si myslím, že už bude taký prvý krok k tomu, že vám začnú vyrastať, alebo
a budú to starší ľudia, môžu to byť skúsenejší, ktorí dostanú to teologické vzdelanie praktické, ktoré my chceme. Naozaj nebudeme trvať na tom, aby vedeli grécky a hebrejsky perfektne, ale zase, aby vedeli také tie vzťahové základné veci riešiť v cirkvi, ktoré potrebujeme, aby tam boli doma. Či už sa to týka vyučovania, motivovania, kázania a tak ďalej. Pastorácie, také základné veci, ktoré v zboroch je treba. No a druhá vec je to preventenio, ktorý robíme teraz. Už z toho by sa mohli mnohí kandidáti nejako vyrekrutovať do tejto školy práve. A už sa hlasia dnes, že by o to mali záujem. A pritom to môže byť, už môžu mať jednu vysokú školu, už môžu byť vzdelaní ľudia, no? Ale dostanú aj ten jakoby teologický smer, tú odbornosť. Takže zase to bude dlhodobejšia práca, áno, ale ja verím, že sa nám podarí vychovať taký dobrý kazateľský tým. Ja som sa chcela spýtať, spomínal si, že si sa stal na niektoré veci citlivý, čo ťa bližšie priblížilo k Pánu Bohu, tak chcela by som vedieť, že čo to bolo. Ak to smieš povedať, že v čom si sa zmenil? Dobre, pozrieť, nebudem tajné hriechy, nebudem to hovoriť. Ale napríklad, v čom som sa stal tak citlivejší? Možno na televízii, v televízii, keď sa pozeráš na správy a nemusíš, ale pozeráš nejaký zábavný reláciu a nemusíš. Pozerám televízor. Ja viem, nie to tak. Máš niečo iné, možno internet, možno alebo noviny, alebo časopis. To je jedno, čo to je. Deti. No. To je jedno, proste vždy je, v každom úseku nášho života je to niečo iné, no? na čo som proste dávne čas. A v určitej etape ťa to vôbec netrápi, lebo máš to ako relax proste. A si rada, že vôbec máš taký relax, alebo že si môžeš, no? Ale príde iná etapa a zrazu to, čo si kedysi možno mal za relax, zrazu vnímaš ako nie zrovna najlepšie využitie toho času. Uh-huh. A už máš výčitky. No nie veľké, ale ako vieš, že to mohlo byť aj lepšie. Uh-huh. No? Uh-huh. A si na to citlivá. Na to, čo si nebola v minulosti citlivá. Čiže postupne na to človek. Určite, že postupne. Vekom. Aj vekom, aj okolo skúsenostnými situáciami. No? Uh-huh. Dnes, keď mám vnúčku a vnúčky, tak úplne inak k ním pristupujem ako vlastným dcerám. No? A tiež to je záležitosťou určitej doby a určitého nadhľadu. Ďakujem. To, že v dnešnej dobe hýbe informáciami a svetom, sú teroristi a migranti. Podľa ty za seba, ako ty to vnímaš, a ja to predstaviteľ cirkvi na Slovensku. Čo to znamená v tvojom živote, čo to znamená v živote ako našom cirkvi? Teroristi a migranti? To som vás myslel, že či sme voči tomu imunní, takže nás sa nič z toho netýka, ideme si svojou cestou, alebo sú to určitým spôsobom veci, ktoré takže sa dotýkajú aj ľudí v spoločnosti, v ktorej žijeme, tak sme spôsobom, či priamo alebo nepriamo sa to dotýka aj cirkvi ako takej, alebo cirkvi všetkých. Už kedy si brat Barta povedal, že nejde nad týmto svetom taký mrak, z ktorého by nezapíšal aj na cirkev. A tým chcem povedať, že vlastne tá cirkev je obidvomi nohami na tomto svete. A pretože tá cirkev, to sme my, to sme každý jeden. No a nás sa dotýkajú všetky veci, ktoré sa okolo nás dejú, lebo sme tu na tomto štáte. To znamená, že to nejakým spôsobom registrujeme a musíme nejaký postoj k tomu zaujať, alebo niekto od nás môže očakávať náš názor, prinajmenšie náš názor na tú situáciu. Problém v dnešnej dobe, zrejme, ktorý ja vidím, je masmediálna manipulácia. Že cez tie masmediá sa nedostávame k kvalitným informáciám na to, aby sme mohli zodpovedne vedieť sa rozhodovať, alebo vedieť proste povedať, takto to je a takto to nie je. Častokrát sme tou spoločnosťou alebo tým, kto je pri moci, proste vedeli niečo, aby sme si mysleli to, čo on chce, aby sme si mysleli. No? To na druhej strane nahráva aj mnohým takým konšpiračným teóriám. Tie sú zase presný opak.
No a ešte horšie. Takže my sa pohybujeme niekde medzi dvomi takými brehmi, áno? A tá pravda bude niekde uprostred. Len je ju ťažko definovať, možno. To, čo ja vnímam ako veľké plus, je to, keď si všimám, ako taký príklad nám dal Pán Ježiš voči všetkým takýmto situáciám. A u neho vidím, že on to registroval, ale nereagoval na všetko okamžite, ako to prišlo. Nebol ten, kto by bol prvý v reakciách na nejaké aktivity a hnutia. On mal svoj cieľ a išiel za ním a snažil sa aj z jednoho, aj z druhého tábora ľudí strhnúť za tým svojím cieľom. A dokázal byť nezávislý aj voči jednej, aj voči druhej strane. Pretože aj na jednej, aj na druhej strane potrebovali spasiteľa. Nás sa snaží tá spoločnosť častokrát polarizovať. Buď sa pridáš na tú stranu, alebo na tú stranu. Buď si za, alebo si proti. A v tú chvíľu sa niekde zaradíme. A mne to ukazuje proste, autorom je ten, kto rozdeluje a panuje. Rozdeluje cirkev. Daj nám niečo, nejaké kosti na pohrízanie, aby sme sa zabávali, aby sme mysleli na všetko iné, len nie na to najdôležitejšie. To neznamená, že nemáme mať názor aj na jedno, aj na druhé. Ako máme mať svoj názor? Ale prosím vás, keď sme išli po poradne, teda tí migranti, konkrétne na Slovensku, neboli nikdy problémom a nikdy problémom nebudú migranti ako takí. Pretože ani jeden z nich, mal som možnosť byť aj pri takých odbornejších diskuziách o tom a dozvedieť sa, že väčšina migrantov, ktorí prišli z tej vojnovej zóny, buď ušli hneď do vedľajších krajín a sú radi, že si zachránili život a sú tam, v tých vedľajších krajinách, alebo zomreli tam, kde boli, pretože boli v armii a nechceli opustiť tie miesta. Alebo potom utekajú niekde a sa spojili pomiešancami s takými, ktorí migrujú a odchádzajú, pretože mám veľmi zlé životné podmienky a sú to ekonomickí migranti, kde im až tak nejde o život, ale to sa najlepšie. A nikto to nedokáže, doteraz nedokázal jasne rozdeliť, že ktorí sú takí, ktorých tu chceme, ktorých nechceme. Realita je taká, keď sme robili, keď som sa dostal k rozboru na Slovensku, slovenským migrantom, za rokačne dosadených bolo 127, z toho 27 aj tu zostalo, ostatní odišli preč a tých 27 je neistý, či tu chce zostať vôbec. Ako to vôbec nie sú žiadne tisíca miliónov, už vôbec niektoré by sa k nám tlačili, takže na Slovensku to problém není ani nebude. Skôr som počul, že budú tlaky, aby či niekto nechce aj našich migrantov odtiaľto. No, ako proste žiadny raz žijú takí, ktorí ekonomicky sú znevýhodnení a radi vyšli niekde. Mnohí chodia už do Amerika, kade, no, ale toto nevidím ako problém Slovenska do budúcnosti. Aj keď niekto z vlády na tom veľmi ako snažil získať sa, ale naozaj toto nie je problém. No a problém teroristov na Slovensku, ako vďaka Bohu sme zatiaľ nemali, že by nás to niekto vyjadzoval. Máme iných teroristov na Slovensku, takých rozbuškárov, ale určite nie takýchto. No a na druhej strane je to vecou vlády, aby robila takú politiku, aby nám takéto veci nehrozili. Ale ja by som sa veľmi bránil tomu, aby ako cirkev sme sa nejakým spôsobom angažovali do politiky. A práve naopak, my by sme mali byť výrazne a politicky a ponúknuť tú cestu záchrany aj jednej druhej strane, ak to robil Pán Ježiš. Ja som sa pýtal na tých migrantov, teroristov, na tom ešte je islám. V rámci toho, rozprávali sa lokálne o Slovensku, ale celosvetovo to je dosť veľký problém. A ja som sa spýtal, že čtení bude príčina toho, že niekedy ako cirkev budú musieť revidovať nejaké výklady, nejakých prorostiev, či vyslovenia, možno tie kapitoly, pretože tie vstupy, to, čo sa deje vo svete a ten islám ako vplyvá, že má to zvoľký význam a mení to tými dejinami. Znamená to niečo, že by sa malo zmeniť v našom postoji a výklade, historicky, ako zmeniť tie veci výkladami?
Nemyslím si, že by došlo k revidovaniu našich výkladov z hlavného islámu. Skôr si myslím, že dôjde k takému jasnejšiemu definovaniu, čo to islám je, než akože by islám nebyl náš výklad. Viete, s islámom je to skoro tak, jak aj s kresťanstvom, keď si uvedete, ako kresťanstvo, máme náboženstvo. Keď niekto povie, že je kresťan, tak to máte od prava do hlava taký niž máš niekedy proste, že sa divíte, ak tento človek si ešte môže povedať, že je kresťan. Treba sa, no? Až po toho ozajný super, akože tomu to sedí. A s islámom to máte tiež tak. Mal som už možnosť precestovať pomerne dosť veľký kus sveta a stretnúť sa s islámom v rôznych podobách. Taký islám proste trošku čistý, alebo chytený hinduizmom, poznačený buddhizmom, poznačený kresťanstvom. A to máte rôzne odnože a to je jeden odlišný od druhého. A oni, viete, u nás, keď štatistika hovorí, že u nás 80% kresťanov, počuli ste o tom. Lebo máte problém ich vidieť, áno? Keď o čosi ide. Že ktorí sú to. No proste, väznice sú plné kresťanov, áno? U nás. Pretože keď sa budete pýtať, tak nikto z väzňov nepovie, že nie je poprstený, že nie je kresťan. Ne, to nič tam boli viere, tak. No určite nie. Takže to máte asi tak aj vo svete s tým islámom, áno? Oni žijú, tam je to skôr ako kultúra. Oni sa narodili už x-tá generácia pod tou kultúrou, ako moslimskou, a oni nad tým ani nepremýšľajú, že proste sú moslimi, no, alebo boli to také. To až teraz, keď sa začalo toto takto tlačiť do toho extrému a viac sa tlačilo na Korán, čo tam je napísané, tak mnohí si začínajú uvedomovať, že by mali byť lepší možno moslimové, alebo ortodoxnejší. Ale ja som si to už oveľa skôr, som si začal tieto veci tak nejako sondovať, že ma to zaujímalo. A musím vám povedať, niektoré zážitky ma tak v dobrom prefackali. Raz sme boli, je to už asi možno 8 rokov, dávno boli sme v mori, kde nás Peťo zobral na dovolenku, to bolo v Bali, ešte za Bali, z Bali sme išli 2,5 hodiny rýchlo loďou, na také súostrovie, ktoré sme tam dávali ostrovček. Za 40 minút si ho obišli preši a tam sme bývali, to bol moslimský ako ostrov, lebo každý 4-krát, 5-krát iné tam proste mali tie modlitby, mantriony to tam znelo, taký akože. A tam som sa bavil s jedným čašníkom, pretože som si všimol, že on ako sú modlitby a on sa nemodlí a je moslim. Tak som sa potom s ním začal rozprávať, že či je veriaci, môže, áno, veriaci, a hovoril, prečo sa nemodlí, keď to, no, že on teraz ako slúži, takže sa nemodlí bez službe, takže to má takú výnimku. A inak sa ho pýtam, a inak sa modlíš, no, že áno, ako doma, a hovorím, a povedz mi, ako sa modlíš. Ma to zaujímalo, že máš nejakú naučenú modlitbu, keď padneš na kolena tej kradenie, alebo... A on hovorí, vieš, mám dvoch chlapcov, chodia do školy a ja sa tak modlím, aby ich Allah ochraňoval, keď idú do školy a zo školy, aj tam, aby ich chránil. A modlím sa, aby mi dal silu z nich vychovať takých veriacich, božných veriacich, aby nás ako rodinu Allah ochraňoval, viedol. A zrazu mi začal rozprávať a ja som si uvedomil, že však proste, keby to nepovedal Allah, tak to je presne to, čo aj my robíme. Že tam vôbec nie je rozdiel v tom, o čo on prosí a čo my prosíme. A za čo je on vďačný a za čo sme nevďační. Takže ako som videl, že tam proste není na tento problém a že oni ešte ďaleko dôslednejšie to náboženstvo prežívajú, tam keď napríklad to kradnutia, no v tom islame tam to bolo asi tak, že keď ukradol, ťali mu ruku a tam nikto nekradol, áno. Na tom ostrovčeku bolo tak, že keď niekto spravil nejakú otrovinu, tak ho vyviezli na pevninu, už sa tam nikto nesmiel vrátiť. Áno, bolo to, áno. A tých ľudí to tak poznačilo, že tam bolo bezpečie. Viete?
A nám to jako vyhovovalo v týchto krajinách, pretože tam sa nepije, ano, tam prostě nevidíte nějaké reklamy, drze, nič prostě, tam bude vše každý slušný, každý vám poslouží jako rád. Super, taká skúsenosť to bolo v Dubaji, zase v Arabských Emirátoch. Dcera nás oznámila s jedným fotografom bývalého šejka, čo založil celé Emiráty, jeho dvorný fotograf, to starší pán, ktorý ho fotíval, tak a sme sa tiež s ním tak bavívali a on hovorí, keď, no a keď došla reč, ja som sa rád náboženstvo bavil, a tak sa ho pýtam, akože, že čo mu to dáva to náboženstvo a tak, ja som bol rozsvojom a potom ho vieš, ale vieš, cez tieto ústa nikdy nevošla kvapka alkoholu, za celý život. Aj som sa snažil, a vedel som, že asi 5 rodín svojich ako v zahraničí on živí. Pracuje a živí ich tam, posiela peniaze. Hovorí, vieš, ale nie som dobrý moslim. Kvapka alkoholu, tak ja to nevošla, ale nie som dobrý moslim. A ja som zostal v šoku a pýtam sa, ktoré nie si dobrý moslim, keď si pomáhaš ľuďom, si vermi, nerobíš zle, ako všetky atributy, ktoré, vieš, dobrý moslim je taký moslim, ktorého všetci susedia sú šťastní. Jako, zrazu som nemal až tak čo o kresťanstve mu povedať. Dobre, dáme priestor. Chcete sa niečo ešte vyspýtať, čo by vás zaujímalo? Pripomínko, myšlienko, nech sa páči. Mitka. Ja mám ex mám. Kto ide do dôchodku skazateľov? Či máme do skazateľov, to nás kúpuje? A či tam sú učená, že je vrátku viac spolu, čiže kto je čo kúpuje? Dobre. Pozri. Keď sme prišli pred rokom, tak sme mali nadstav 4 kazateľov. Počet kazateľov a nadstav je daný 50% príjmu z desiatkov. Je to jasná cifra, ktorá nás nepustí. Z toho sme vedeli, že 4 sa nadstav v tom, že z tých 4 raz boli zobratí ako do nastupnej praxe a po roku sa malo zhodnotiť. Keď sa zhodnotilo po roku, tak sa to proste nevyriešilo a nechalo sa to na ďalších, teda na nás, aby my sme zase po roku zhodnotili. Takže to je dôvod, že nám vznikol nadstav 4 kazateľov, no? To je jedna vec. A musíme si s tým poradiť. Druhá vec je, čo sa týka, kto má ísť do dôchodku, tak my nevieme, kto má ísť do dôchodku inak len podľa kalendára, vekového kalendára. Inak proste to si nevieme predstaviť, no? To znamená, že vieme si vypočítať, že ten kazateľ vtedy, ak sa dožije dôchodkového veku, tak môžeme počítať, že by ho relatívne mohol nahradiť niekto iný. Ano? To je to, čo sme pred rokom proste dostali na stôl. No a keďže niektoré tie situácie boli také, že sme mali spraviť aj presuny, aj rozhodnutia a naozaj sme nemali istotu, že ako to spraviť, tak niektoré situácie sme povedali, dáme tomu rok ešte a budeme sa za veci modliť. Či už sú to hodnotenia kazateľov alebo presuny kazateľov. A musím povedať, že ten rok sme sa veľmi poctivo za to modlili a prosili sme, aby nám Pán dal múdrosť, aby keď už nemôžeme spraviť ideálne rozhodnutia, tak aby si nás to spravili tak reálne, aby boli čo najmenej škodlivé. No, keď už sa to nedá super ideálne spraviť. No a dnes po roku, keď sme mali teraz naposledy výbor a robili sme rozhodnutia, tak sme spravili z daných možností na našom Slovensku asi to, čo sa nám javilo ako to najmenej bolestné, najmenej nebezpečné a najreálnejšie. Ano? Teda som si vedomý, že určite nie ideálne, ale reálne riešenie. Takže aj tie rozhodnutia, ktorých si čítal, vychádzajú z danej situácie, ktorú sme ako po roku mohli spraviť. Stačí tak? Alebo ešte nejakú podotázku máš? No, viem, že on už má aj z toho roku do dôchodku, že už nemusíte. Pozri, teda ako takto, vec dôchodku je, že môže a podľa zákona nemusí, ale záleží na tom, jak sa zamestnávateľ dohodne s zamestnancom. A tá dohoda s nimi bude taká, aby určite tí, ktorí pôjdu na dôchodok, budeme chcieť, aby
pokračovali pri najmenšom nejako naši spolupracovníci ďalej. Pretože je škoda nevyužiť schopnosti a skúsenosti, ktoré majú, ano, aby nepracovali ďalej pre cirkev. Ale v akom zaradení to už je vecou dohody. A ak chceme ďalších mladých, aby išli, tak budeme musieť sa nejak dohodnúť. Čo sa týka Borica Kmeca, tak Boris prišiel ešte v januári s tým, že sa modlil s manželkou a že pochopil, že kazateľstvo mu nesedí, že mu nesedí to manažovanie. Biblická práca áno, ale nie vyloženie. Tak on požiadal o prepustenie. Takže takto to bolo. Ale rád by som si počítal, keby ako biblický pracovníca v budúcnosti pracoval. Že po tejto stránke to sedel a pošikol. Takže nebolo to tak, že by sme ho my. Ja som to vnímal ako odpoveď na naše modlitby, že aj on sa modlil, tak niečo mu došlo. Dal tak tým pádom sa akoby dve miesta uvoľnili a dvoch kazateľov sme teraz odnotili ako pozitívne. Mali byť prepustení zbory a kazatelia, ktorí boli na zemi odpovedí, hodnotili ako veľmi pozitívne, takže pokračujú ďalej. Prosím? Ako? Nový? Nový prídu až v 2017 sa vrátia. Jedný manželia, to prídu. To už sme im slúpli, že áno, si vypočítam. 2017. Ale to zase možno niekto ďalší dospech do kazateľského, do dôchodkového. Máme študentov ako kazateľov, nie? Áno. Zatiaľ z tých, ktorí končia, to nevyzerá, že by niekto chcel nastúpiť. Ale do budúcnosti budeme vytvárať a plánujeme vytvárať veľa miest, kde by mohli začínať ako biblickí pracovníci. Aby sme ťažisko dávali nie na kazateľov, ale na biblických pracovníkov v teréne. Prípadne na bielých miestach. Čiže to, čo, na čo budeme musieť veľmi intenzívne rozmýšľať, ako osloviť tie tisíce ľudí na Slovensku, čo nikdy nepočujú o nás. Ani o pánovi. Proste to je naša taká výzva do budúcnosti určite. Niekto ďalší? Frat Karol, nech sa páči. Keď sa hovorí, na Slovensku je 80% kresťanov, a v Čechách zase 80% kresťanov, my sa to prejavuje aj v charaktere a vo vzťahu a v kriminalite. Či sa to prejavuje vo vzťahu a v kriminalite? Tak sa mi otázka, hej. Takže na Slovensku 80% kresťanov, a v Čechách je 80% kresťanov. Než tá odpoveď na tvoju otázku by si žiadala také horšie štatistické spracovanie a porovnanie treba Čiek a Slovenska, ale nie som presvedčený o tom, že by ten rozdiel bol 1:4, tak hovoria tieto štatistiky. Skôr z iných štatistík sa ukazuje, že Česko a Slovensko sú dosť blízko pri sebe. Obidve krajiny, že majú veľa spoločného, aj keď je tu takýto rozdiel. A niekedy sa akoby javilo, že Češi sú ateistickí. Skôr, viete, v cirkvi, keď o tom uvažujeme, Češi nie sú až tak ateistickí. Česi sú skôr protináboženskí, proticirkevnícki, ale nie sú nejakí proti spiritualite, proti duchovu. To určite nie je práve, že naopak mnohí z nich majú také ako veľmi silné duchovné cítenie, ale s náboženstvom a s cirkvami ani moc nechcú mať. Kdežto u nás sa viac ľudí hlási k cirkvám a k náboženstvu a to dokáže zmieniť a zmiasť. Moja otázka je, že
kto to vôbec organizuje a že nie je spätná väzba, na čom sa vôbec dohodli, či to je také, aby sme si porozprávali, obračovali niekomu niečo z blízkeho aj, čiže to mala byť konferencia alebo medikonferencia. Jak to vlastne funguje? Teraz presne neviem, na čo myslíš, lebo konferencia, ktorá bola, tak tá bola pomerne podrobne aj zhodnotená, aj vyvesená na stránky. A každý výbor združenia, ktorý máme, tak je veľmi podrobne popísaný a vyvesený aj obsah na stránky. Takže tá cirkev pomerne podrobne vie, čo sa deje a čo robíme ako aj cirkev, ako vedenie cirkvi. Neviem, či sme mali konferenciu cirkvi alebo nejaké iné konferencie. Pokrem by sa to konferencia bola o sterníku. Poďme sa na iné, že bola nejaká trenčina, bola nejaká konferencia. Ale o čom to je, že zastupcovia nie sú aj toto zboru, či to len záleží to z toho zboru vlastne, alebo ako to vlastne funguje, ja to ja mám z toho ako neviem, čo to je. A spätne dostávam tú odpoveď, že čo sa na tej konferencii robilo. Je to vysi to len teda, tak asi niekto musí to byť. A z toho to bude aj nejaká záväznosť, sa dá. To niečo bolo aj boli ohlasy v advente, čo bola konferencia o spevníku. Ale bližšie, ale taký výsledok z toho bolo nevieme nič. A tam budete dotazy, že je konferencia, že neboli pozvaní tam do zboru, nejaká určitá skupina, to len bola, že toto vlastne, čo to je, do toho organizuje, ale na zbore niekto dať informácie, čo tam vlastne, po čo išlo, alebo aké uznesenie sa dalo? No, mnohé oddelenia majú svoje konferencie, no? Či už sú to mládež, študenti, alebo keď je takáto ako tá spredníková záležitosť, tak nie je to záležitosť. Možno to, čo nám chýba, je taký živší komunikačný kanál, ako na internete, ktorý by viacej reflektoval na to dianie v cirkvi. My máme väčšinou také oficiálne správy. Ale to, čo možno sa mi deje, je, že keď prebehne tá konferencia o tom, a niekedy tie výsledky tej konferencie sú závislé až na tom, jak sa to spracuje potom tá. Preto možno, že by stačila, že by ti možno stačilo, keby sa dozrie, že bola taká konferencia, k tomu a k tomu boli zaviazaní tí a tí a dostali sa vás spraviť to a to. Na to narážaš, to smysl? Takúto informáciu by bolo treba potom zavesiť, no aspoň, ale nemusí byť ešte zrealizovaná hneď, vieš, celý ten výsledok, ale ako informácia, ale ja súhlasím s tým, že by sme mali možná viacej aj z tých oddelení podávať takéto informácie po týchto akciách na tie stránky cirkvi. To áno. Dobre, Káňa, sa páči. Som ešte opýtala. Orava je takým bielým miestom a že som sa kedy s Karolom Vedenským rozprávala o tom, keď bol ešte predseda, že čo sa ako ide riešiť, pán Jural, že majú to v pláne, akože riešiť tú Oravu. No, nie len Orava je bielým miestom. My sme pochopili, že tých bielých miest je viac ako tých zafarbených na Slovensku. My po tejto druhé kolo tej našej aktivity s kazateľmi a so zbormi sa bude týkať práve zmeny a realizácie jednotlivých zborov a okrskov, kedy tie zbory po okrskoch budú mať jasne definovaný okruh ten svoj rám, za ktorý sú zodpovední. To znamená, že aj vy ako zbor Martin napríklad poviete, to, čo spadá do našej jakoby, kompetencie a schopnosti obhospodáriť, ktorá sú tieto a tieto obce. A vy si tam ako jasne poviete, že na toto budeme stačiť. To znamená, že ak bude treba tam tých ľudí ponavštevovať, ak bude treba tým ľuďom doniesť niečo, postarať sa, takže poviete si, na toto my stačíme. Ale toto už za hranicami na toto už nestačíme. Toto už my ako nedáme. Toto bude definované ako biele miesto. Našou úlohou je pripraviť dva programy. Prvý sa bude týkať tých miest, za ktoré zbory sú zodpovedné, čo budú tie zbory robiť pre týchto ľudí, ktorí sú zasiahnutelní. Čo bude prvý, druhý, tretí krok, ako oslovíme tie domácnosti, s čím, čo im ponúknú.
Rovnaký podobný program bude na bielých miestach. S tým, že budeme mať vedejšie otázku, kto tam pôjde, čo bude, aká bude pracovať na to, za čo bude platené, ako budú vyzerať následné kroky pre tých ľudí, ktorí na tom bielom mieste existujú a sú. Toto je tá druhá časť, ktorá je pred nami a čaká nás to, ale už dnes na tým intenzívne rozmýšľame a naozaj takéto reorganizácii dojde. Takže nebude to len Orava, i keď Orava bude jedna z jasne bielých miest. Zatiaľ, čo môžeme robiť a čo sme ponúkli, je, že na to biele miesto môžeme poslať kolportéra knižného evangelistu, ktorý tam začne pracovať nejakú knižný evangelista, získavať si ľudí, priateľov, dávať im biblické hodiny a postupne, o čo bude viacej pribúdať biblických hodín, o to viacej sme mu schopní akoby za tie biblické hodiny platiť, aby nemusel prísť o prácu, o tú knižnú evangelizáciu. A ak sa to preklopí, to znamená, že už nebude mať čas predávať, áno, ale bude mať čas dávať, vyučovať a navštevovať, tak super, tak bude na 100% biblický pracovník, áno. A takto tam sme schopní platiť, aby tam robil. Ale v súčasnosti nemôžeme inak začínať, pretože nemáme ani financie, ani máme ani jasno v tom, že ako na to bielom mieste by bez tej evangelizácie, bez toho spôsobu, jak osloviť tých ľudí a dostať sa k tým ľudí znovu začať pracovať. Taká to je teraz realita. A zároveň by som sa proste, aby ste sa modlili aj vy za nás, aj za múdrosť, jak pomôcť vlastne, pretože veľká časť Slovenska je vôzorka biela po tejto strane. A potrebujeme ich tých ľudí osloviť, ktoré je úžasné, viete, my máme pravdu, ako veríme tomu, že máme, a máme presne, ako my teologickú pravdu máme najväčšiu, to je pravda, ale a sme zodpovední za ňu, ale bez, to, čo som aj dnes kázal, ako bez dôrazu na tú druhú polovičku, na to, aby v nás rozpoznali, že sme jeho učeníci, nikto nebude počúvať na tú teologickú pravdu. To musí korešpondovať s tým, že ten, kto príde hlásať takéto úžasné posolstvo, aj v tom jeho živote sa to odrazí a ten človek mu verí, pretože ho pozná. Takže toto je to, čo potrebujeme ako dostať do ľudí a potom môžeme, a verím, že nás Pán Boh použije, že tam nie je problém tú pravdu ako by rozniesť a oboznámiť v tom pravdu, keď tí ľudia budú takto nastaviť. Ale zatiaľ, ako v súčasnosti, aký by sme ako chceli, nemáme ani koho poslať, ani za čo, ani nemáme poznanie ako na tým bielým miestach začať robiť. Tie pokusy, ktoré v minulosti boli, a boli, nedopadli moc dobre, kde sme vyslali na biele miesto do kazateľov ako biblických pracovníkov, robili tam 4 roky, vznikla tam skupinka, odišli odtiaľ, skupinka sa rozpadla. Taká bola realita. Takže toto cestu už určite neprobujeme. Malých skupiniek, ktoré dokážu žiť spolu, radovať sa, oslavovať, prijímať nových ľudí medzi seba. Tie malé skupinky, ktoré žijú ako rodiny. A tie malé skupinky, ktoré sa potom v sobotu stretnú a spolu oslavujú Pána Boha, rozprávajú skúsenosti, ktoré v týždni zažili a predstavujú nových priateľov, ktorých v týždni získali. A verím, že pokiaľ takto, ako sa nám podarí, a takéto zborové spoločenstva, ktoré sa budú takto radovať a milovať, pretransformovať naše zbory, takže sa niečo z cirkvi stane. Takže preto ja verím tomu videniu, čo mala sestra Vajtová, ktorá povedala, že ten, ktorý sa nikdy nemieni, neukázal, že dielo Božie nebude dokončené inač ako formou a službou malých skupiniek.
Takže keď sa toto podarí, že naozaj tie zbory sa rozložia do takých malých, milujúcich, malinkých spoločenstiev, ktoré hlavne v týždni sa modlia, stretávajú a slúžia. Takže sa naplní tá vízia, niečo sa stane na tomto svete. Hlas volajúce na hruštia. My chceme poďakovať Pánu Bohu za teba, za to, že sa Pán Boh priznáva v tvojom živote, za to, že ty si vnímavý, rozprávaný. Tak keď chceme poďakovať za to, že je to takou oporou. A čo možno akože povedať je to, že my na súbore vieme toho veľmi veľa. A v podstate tam, kde sme v našom spoločenstve, tak to, čo si môže ty naznačiť, ja som to podstate, že sme dokázali prežívať, túžili potom. Vedeli si na to nájsť čas a priestor a možno by mali jednu svoju prioritu. Pretože neviem, aký je čas, musím pred nami ešte a veci sa niekedy môžu tak zmeniť, že všetko to, na čo sme kladli veľký dôraz, na čo sme sa veľmi vianovali, tam pozor. Ďakujem pekne. Tiež by som vás poprosil, aby ste sa modlili za nás. Aby ste naozaj veľmi intenzívne mysleli na nás, na svojich modlitbách, lebo to je to, na čo sa spoliehame a čo potrebujeme. Sú podporné modlitby. A potom aj trošku dôvery z vašej strany, že aj keď nespravíme ideálne rozhodnutie, aby ste dôverovali, že boli určité okolnosti, ktoré nám nedovolili spraviť také ideálne rozhodnutie. Že niekedy si vieme predstaviť, že by sme mohli aj lepšie rozhodnúť, ale nedá sa to. Proste minulé mi volal jeden brat, že prečo sme sa neradili pri preklade presunie kazateľa s výborom zboru. A ja mu hovorím, že máte málo problémov, chcete poznať všetky problémy, ktoré sme museli ako riešiť v súvislosti s tým, alebo aj vy chcete, aby o vašich problémoch sa všetci dozvedeli? Alebo stačí len, keď to vie ten tým ľudí, ktorý má rozhodnúť. A to on pochopil raz dala proste, že to stačí. Takže my sme v cirkvi a potrebujeme akúsi mieru dôvery, aby sme verili, že tí hore nás nechcú zradiť, ani nechcú proste nám zlé, ani nechcú spraviť špatné rozhodnutie. Ale nie vždy sa dajú spraviť skutočne ako z pohľadu, teda z toho zboru to dajú super ideálnejšie rozhodnutie. Ano, že tie okolosti to nedovolia. Takže prosím o vaše modlitby a o dôveru, aspoň o takú minimálnu dôveru, ktorá umôže mi pridať. Dobre, a ja myslím, že by bolo pohľadne, keď sme ešte sa spolu akože pomodliť a vyjadeť Pánu Bohu tiež, čo máme na srdci. Máme sa aj spoločenstvom postavu. Ja vám ktoré nám dáva informácie o tom, že nie sme tu vám ustavili, Pane Bože, po svojej láske a o svojom nastavení si nás stvoril a nás poznáš a nám rozumieš. Ty som bol s nami v tomto čase spočul, že sme rozprávali a my ti chceme vyjadrovať to, že ti patríme, ja chceme ti patríť aj tým, ktoré sú pred nami. A preto my vieme, že čo nás čaká, čo sa môže udiať, ale užíme potom, aby sme boli stále tvojí. Chceme aj v tomto čase dobrý Bohušovi, manželka žena Tany, aby bol tým, ktorý môže byť tvojím chrálom, tým, ktorý môže byť tvojím mocom. Bože, užíme potom, aby jeho srdce bolo stále otvorené pre tvojho ducha. Aby teda k nemu prehovoráš a prehovoráš ako každému z nás, aby sme, Pane, boli vnímavý k tomu, že je to skutočné tvoje slovo, aby to neboli iné hlasy a iné vplyvy, ktoré počúvame viacej a ktoré majú na nás silnejší dopad. Bože, ty si nás tak držal vo svojich rukách, ty máš skupený či na modlitbách, k tvojom slove, pretože ty si tým slovom, ktoré zastupuje z neba. My sa ti chceme, Pane Bože, odozdelovať do tvojich rúk a na tým, ktoré sú pred nami. I keď prídeš v čase pánov a kráľov, my sme ťa mohli vítať medzi tými, ktorí pôjdu z toho do Nebeského kráľovstva. A za to ti ďakujem, že ty nás k tomu budeš uschopňovať v našich životoch. Amen.